dobrovoľcov je to možno komplikovanejšie, lebo tam sa máte asi veľa stoličiek, my to máme zatiaľ dve. A býva to tak, že na poraniakách si zahrá mar i takto základnú melódiu. Je jeho sestra Laura, sa k nemu okamžite pridá, pretože ju hudba priťahuje. Rytmický talent je ich sestra Adriana. Hodne ich dotomuje. Druhú melódiu hrá zatiaľ posledná sestra Petra.